Kováč stojí pred svojou dielňou, pred Vyhňou, áno. Palec má na nákove, v druhej ruke 5-kilové kladivo a udrie si potom palci a strašne zareve od bolesti. Okolo idúci ide hovorí, Kováč, veď čo to robíte, to musí strašne bolieť. A Kováč hovorí, bolí ma, synku, strašne ma bolí, ale aká je to slasť, keď ten palec tým kladivom netrafím. Takže asi je to v tom, že musíme pocítiť bolesť a trápenie, aby sme si ten čas, keď nás nič nebolí, nič nás netrápi, je nám dobre, aby sme si ten čas vedeli vážiť. Mišo mal rád život. To je jednoduché. Mišo miloval život, prispôsobil si ho v rámci možností tak, aby bol šťastný a spokojný. A ja myslím, že on keď sa ráno zobudil a pršalo, tak bol šťastný. A keď svietilo slnko, bol takisto šťastný. A keď mrzlo, bolo -10, tak bol tiež šťastný, lebo si povedal, tak toto je. To sme sa zhodli v tom, že keď je také počasie, ako je teraz, že je tam šedo, tak sme sa do bodky zhodli v tom názore, že treba aj s otvorenými očami vidieť za týmto modré nebo. Že nenechať si to proste skaziť práve preto, že si človek uvedomí, že môže meniť len určité veci a že skutočne nezmení iného človeka, tak môže sa len sám snažiť si nejakú tú radosť nachádzať. Michal poznal cenu súkromia a potrebu občas uniknúť z hlučného sveta. Únik si našiel v chalúbke na Záhorí, ktorá mu pripomínala radostné obdobie detstva z Jura. Ako mnohí, aj on pochopil, že len tam môže pokojne prežívať radosti života, oddychnúť si a oddávať sa hlavne manuálnym činnostiam, ktoré mu prinášali neskutočné potešenie. Keď sme boli na zájazde dvojtyžňovom v Amerike, v New Yorku, v Washingtone a na Floride, nebolo dňa, kde by Mišo nepovedal, keď sme išli po 7. Avenue a my sme sa tak ukájali nádherou a tými mrakodrapmi a on povedal, čo tam tieto mrakodrapy, ale keby som ja mohol sedieť teraz na tej chalúbke, koľko vecí by som porobil. On stále aj na tej chalúbke musel niečo prerábať. Keď už bola aj urobená, aj všetko tam fungovalo, tak jednoducho si zmyslel, toto bude inak, alebo chcem to trošku inak a zase to prerobím. Tak a stále niečo stále nejakú činnosť musel vyvíjať. Bol taký rozžiarený, som sa pýtal, že čo sa mu podarilo, alebo čo zarobil, koľko zarobil. Nie, že dnes mi dovezú také lišty na chalúbku. Tak sa teším. I keď veci robieval niekedy takzvaný, my sme tomu hovorili na jeden furt, lebo keď niečo zostrojil, tak potom mal problém sám to niekedy aj demontovať, keď bolo treba. Michal mal všetko, čo ho v akejkoľvek dobe predurčuje na úspech. Krásu, talent, múdrosť a hlavne odvahu. Vďaka tomu si vydobil skutočné hviezdne postavenie medzi slovenskými hercami. Milovalo ho Slovensko, milovala ho Praha. Nebolo miesta, kde by nezažiaril. Ale aj cesto si vždy vedel zachovať to najdôležitejšie. Pokoru k tomu, čo robil. Keď by som mal teraz parafrázovať jeho, ako mi to raz povedal, citujem, synáčik, ja som mal v živote veľa šťastia a ja som za to vďačný. Ja som vždy dobre vyzeral a za to vďačím veľa postavám a tak ďalej. A ja sa veľmi pokorne staviam k tomuto remeslu, k tomuto stavu hereckému. A to bolo na ňom strašne cítiť. Aj keď dostal malú rolu a dajme tomu som do neho vrtal, že takýto magnet a má tu 4 vety. A povedal, ja som vďačný za tie 4 vety. V jeho prípade hovoriť o tom, že on bol preto taký dobrý a taký slávny, lebo mal šťastie, to by nebolo správne. On mal preto šťastie, lebo bol výnimočný. A tá výnimočnosť sa vlastne sklbila s tým šťastím. Kež dar provází nás, kež dar provází nás. Ten chlap má v hrdle dynamit. Mišo mal premiéru hry Nestrojovej Povraz jedným koncom v Nitre. A ja som chcel si to ísť pozrieť, ešte aj so svojou bývalou priateľkou, tak sme sa dohodli s ním, že teda či by nás zobral do Nitry autom a
a potom aj naspäť a Mišo, že dobre, ale pod podmienkou, že mu spravíme taký background, že ho budeme súriť po predstavení, aby nemusel ostať na tom posedení, lebo sa mu tam nechcelo byť. Tak to sme aj urobili, naložil nás do auta po predstavení, išli sme a keď sme sa blížili k Seredi, tak zrazu si tak spomenul, že deti moje, že vlastne vy ste si teraz kvôli mňa ani nevypili, ani nič, že tak poďte, ja vás pozývam. Bol asi 11:30, ale že kde teraz a v Seredi. A tam videl, že sa niečo svieti a to bola taká typická, taká stará socikovská jedáleň školská. Vošli sme dnu, tu hneď bol pult barový a tu to bolo tých stolov. A ako náhle sme vošli, tak vlastne ty, keď sedíš ako štámka, zaregistruješ, že niekto vojde, ale ten človek sa už vlastne otáča chrbtom, lebo si ide hneď objednať. A navyše v podniku tohto typu. A takto sme vošli, bolo to tam plné, že čo si dáme. Ja som povedal, čo si dám. Priateľka si povedala, čo si dá. Mišo objednal rundu celej krčme, že všetci, čo mali, ešte raz, že pozýva. A zároveň, počas tohto, ako som to rozprával, toto celé, že moja objednávka, jej objednávka a tak ďalej, tak tá krčma tak tíchla. To proste všetko tak tíchlo. Už nebolo počuť štrngoty a zrazu tam bolo úplne mŕtvo. A do toho mŕtva sa Mišo otočil od toho pultu a povedal tú úžasnú vetu. Áno, som to ja. A vtedy som mal pocit, že tak to je hviezda, že to sa mi ľúbi. Úžasné je to, že my ženy možno si povieme, že je to príjemné, keď sa páčime chlapom a keď nás majú chlapi radi. On mal to šťastie aj, že jeho mali radi aj chlapi, aj ženy. Sme mu mnohí z kolektívu Malovaného na skle napríklad závideli, keď po predstavení sme vychádzali na Gorkého ulicu a nás si tak povrchne, niekto sem tam povedal, pán Tragel, jeden, že podpis a na Miša tam vždy čakalo 200 ľudí. On tam mohol podpísať do polnoci. A potom, keď vyšli tie prvé správy o tých eštebákoch, tak som mu vtedy povedal Mišovi ako fór, hovorí, Mišo, ty si istý, že tam nie si? Medzi tými eštebákmi. To som si aj istý, čo mi to hovoríš, také hovadiny. V živote som nebol eštebák. A hovorím, Mišo, ale ja si pamätám po Malovanom na skle, ty si podpisoval niekedy aj 150 papierov a ani si sa nedíval, čo podpisuješ. Ak tebe mohli postrčiť aj... Ešte ja som takto, že naštengroval. Ty ja vieš, že máš pravdu? 3 noci spal som v kosodrevine. Čakal som, prahol som po tej jedinej. Nie je to asi veľmi častý jav, aby vám večer čo večer ľudia vstali, tlieskali a vás boli radi, že sa vás dotknú a čakali vás po predstavení. A ja neviem, keď hrali vo Východnej, že ho museli policajti chrániť a tak ďalej. To sa nedá nevnímať, to by sme klamali. A nedá sa povedať, že by to koniec koncov pri všetkých komplikovanostiach hercovi nie dobre padlo.